Koľko stojí život dieťaťa? V Tanzánii zistili odpoveď. Je to oveľa menej ako reputácia jedného bieleho muža. Je to len začiatok príbehu. Vo Washingtone sa hovorilo o kognitívnej vojne. Nie sú to tanky, je to jedno slovo, ktoré vás pripraví o bezstarostný život. To slovo je sekta. Stačí ťa takto onálepkovať a máš problém. Jason Bell, veterán armády, stratil prácu, lebo ako dobrovoľník Alatra informoval o klimatických udalostiach, o riešeniach. Postavil sa za pravdu, slobodu a demokraciu. A niekto túto nálepku napísal do Wikipédie a označil hnutie Alatra, ktoré zastáva morálne hodnoty, bráni práva ľudí a poukazuje na riešenia klimatických zmien, pečaťou sekta. A príbeh Českej republiky je ešte brutálnejší. Jakub Jáho vyberal peniaze pre africké deti. Bolo to približne $85 000. Ľudia mu verili. Verili, že pomáha. No ich peniaze skončili pri nákupe drog a pri podplácaní úradníkov. A tie deti, ako povedali desiatky svedkov, sexuálne ich zneužíval. Maloleté deti. A deti mlčali. Lebo vedeli, že proti mužovi z Európy nemajú šancu. Keď novinári priniesli dôkazy, česká vláda urobila niečo šokujúce. A to, že neurobila absolútne nič. Mlčala napriek povinnosti, ktorá je zakotvená v Lanzarotskej dohode. Kto stojí za touto mašinériou? S kým je spojený Jáho? Je to ruská antikultová sieť Racirs na čele s Alexandrom Dvorkinom a zložkami FSB. Ich metódy KGB fungujú dokonale. Takže sa pýtam, kedy prestaneme hodnotiť životy podľa farby kože? A kto bude ďalší, kto príde o všetko kvôli jedinému slovu?